Byty. Auta sú flex a máme radi flex, takže si kúpaj poriadne koberčeky do auta, aby si nebol za... Takéto krásne, čierne, prešívané modrou nitkou koberčeky nádherne zapadnú do interiéru, ak máš napríklad nejaký bavoračík, vieme tu ešte také 3 pasiky. Veľmi krásne, decentné, naozaj krásne to vyzerá, alebo keď chceš byť troška viacej konzervatívny, takéto čierne prešívané šedou nitkou, s čiernou druhou vrstvou. Takéto krásne koberčeky čierne, prešívané šedou nitkou, prekrývajú 100% podlahových a 95% bočných ploch v celom vozidle. Naozaj je to vec, ktorú keď máš v aute a často ho umývaš a potrebuješ to rýchlo umyť, stačí pretrieť vlhkou handrou a všetko máš čisté. Prípadne tú druhú vrstvu vieš odtiaľ vybrať vonku krásne, vieš ju normálne na vapku z nejakej rozumnej vzdialenosti, hej, nie takto, viete o kom hovorím. Z rozumnej vzdialenosti to vyvapkuješ, otrepeš, dáš naspäť do auta. Takže luxusné autokoberce od Luxury Car Design vyrábame v XY rôznych farebných variantách. Naozaj si môžete vybrať tú, ktorá vám bude najviac vyhovovať.